Milí rodičia, milé deti, ak chcete, aby vám neušla ďalšia časť rozprávky na každý deň, dajte odber. Ďakujem. Dnes je 12. februára a meniny má Perla. Rozprávka má názov Rozprávka o kráľovi Pliškovi. Na konci sveta je jedno malé more. Žijú v ňom malinké ryby a rastú malinké riasy. A aj štrk, aj ten je menší ako obyčajný štrk. A lode? Lode tie, ktoré sa tam plavia tým morom, sú tiež malé. A tak ľudia, ktorí tam žijú, sú takisto malí. Nad tým morom a tými ľuďmi vládne ich malý král Pliško. Má malú hlavu a na hlave malú striebornú korunu. Král Pliško ešte žije a komu sa chce ísť na kraj sveta, tak ho určite nájde. Sedí tam pri mori a rozmýšľa. Keby bola krajina Alabamia. Vládol by v nej král Alabam, ktorý by mal syna Alaba. Alab by mal sestru, malú ako perla. Sestra by sedela pri okne a plakala by. Brat Alab by sa jej spýtal, že prečo plače. A ona by mu povedala, že preto, že sa nikdy nevydá, pretože je malá ako perla. A po týchto slovách by brat Alab napísal list a poslal by ho kráľovi Pliškovi. Po tom liste by si král Pliško obliekol tie najkrajšie šaty, rúcho a išiel by požiadať perlu o ruku. A už zajtra sa, milé deti, dozviete, ako to bolo so skameneným hadom.